veľmi srdečnou láskou vítam a veľmi sa radujem z toho, že ste si našli čas a našli ste si to v srdce počúvať. My sme vám neprišli nič nové hovoriť. My sme vám prišli zvestovať tie staré, staré zvesti. A vidíte, aj Pálko vám tu nič nechcel vtlačiť, nejaké názory ľudské. On vám len chcel ukázať, ako to Božie srdce zmenilo jeho srdce. A o to vlastne ide. O to ide, aby sme sa nechali meniť Bohom. Ja som veľmi vďačný za to, že Pán Ježiš povolal mňa ako ešte mladého človeka, 15-ročného chlapca, a veľmi hlboko som zažil tú Božiu lásku. 15 rokov som sa zajakával, som bol veľmi depresívny, veľmi neslobodný, mladý človek. A bál som sa samostatného života, bál som sa vôbec ženy, že či ja to zvládnem. Proste videl som okolo seba mnoho kriku, zvady pri ľuďoch, videl som, že nedokážu žiť, že vlastne ja to nechcem, čo vidím okolo seba. A tak som volal na Pána, už ako 15-ročný chlapec, ktorý som oddal svoje srdce Pánu Ježišovi. Volal som na Neho, aby On mi pripravil manželku a aby mi On proste daroval taký život, kde ja nechcem ten život žiť pre seba. A On mi daroval moju Zuzku, vďaka Pánu. A ona sa tiež od tých svojich 14 rokov, ako to ona hovorí, modlila za to, aby jej Boh daroval Božieho muža, takého človeka, ktorý miluje Pána Ježiša. Predstavte si, my sme sa stretli. My sme sa stretli a ešte som jej tak hovoril, Zuzka, dobre si rozmyslí, či si ma zoberieš. Po mne a budeš mojou manželkou, lebo hovorím, príde čas, keď ma Boh povolá do svojej služby a to bude veľmi náročná služba. Boh ma nepovláva preto, aby som zhromažďoval majetky a peniaze a poklady na tejto zemi, ale Boh ma povláva k tomu, aby som mu slúžil, aby som bol Boží služobník. A ona sa rozžiarili, pamätám tak, jak sa jej rozžiarili v oči, a hovorí, celý život som sa modlila za to, aby som mohla byť sutre manželkou Božieho služobníka. Tak, teraz to už má. My to nie na dní meriame. My 37 rokov sme spolu. Ďakovať Pánu Ježišovi. Máme 6 detí. A všetky deti milujú Pána. Všetky deti proste veria Pána. A veľmi som za to vďačný, že ten život nebol márny. Viete, prečo nebol márny? Lebo každý deň sme žili s Pánom Ježišom. Každý deň sme proste chodili s ním, tak ako Pálko hovorí, že má tú svoju komórku, a to je dobré, lebo aj Pán Ježiš nám radí, aby sme mali každý tú svoju komórku a hovorí, pojdi do svojej komórky, zavri za sebou dvere. A Boh, ktorý vidí v skrytosti, On ti odplatí zjavne. Teda ja vás chcem tomu povzbudiť, aby ste nežili len taký nejaký taký náboženský, kdepatričný život, že patríme neviem do nejakej skupiny kresťanov, ale aby ste žili život, kde chodíte s Bohom. Enoch chodil s Bohom, tak je on tu napísané, a Boh si ho vzal. Viete, a my túžime potom, aby aj nás si Boh vzal k sebe. My nechceme byť ľudia ze duše, my chceme byť tam, kde je on. Pán Ježiš povedal, že proste ja chcem, aby aj oni tam boli, kde som aj ja. Teda, ak my tak veľmi milujeme Pána, tak máme tú svoju komoru. A tak vám radím ráno, keď stanete, nájdite si ten čas, stíšte sa, oddajte svoj život do Pánových rúk. Modlite sa za ten deň, aby ste mohli s Pánom chodiť, aby ste nešli proste vo svojich žiadostiach očí, žiadosti tela, žiadosti a potrieb tých
potrebách ľudských, ale aby ste chodili s Pánom, aby ste boli vedení Duchom Božím, aby ste boli vedení Duchom Svetým. Lebo všetci tí, ktorí sú vedení Duchom Svetým, tí sú synovia a dcéry Božie. Tak nám hovorí písmo, Božie slovo. Dobre, takže nadajte to obecenstvo proste tej svojej komorke a uverte tomu, že Pán vás počuje, uverte tomu, že vás Pán miluje a vykročte s ním. A takto som mohol chodiť vďaka Pánu Ježišovi už viac ako 40 rokov z Božej milosti, 45 rokov už chodím v takom hlbokom vedomí a odovzdaní svojho života Pánu Ježišovi. A ten život stál za to žiť. Viete, keď sa pozrite na moju manželku, pozrite sa na ňu ako na ženu 6 detí. Viete, až to sú 4 chlapci, viete, a to si viete predstaviť, dve céry, tie boli prvé, Pán Boh mne zaslúbil, že mi dá synom. A keď sa narodilo prvé dieťa, bola dcera. Hovorím, Pán Bože, ty si mi slúbil synom. A všetko mi dá. Dobre, ďakaj ti za ňu. Bola krásna, veľmi milé dievčatko. No a už keď druhé dieťa prichádzalo na svet, tak som už bol presvedčený v svetu svete, že to bude už syn. No a zase to bola dcera. Hovorím, Pane Bože, ja som si plánoval 3 deti a proste aj druhé dieťa je dcerka. Ale aj tu som s veľkou radosťou prijal a hovorím, no asi som to nejako špatne chápal. No a keď Pán Boh dával to 3. dieťa, tak naraz už manželka mi hovorí, že teda dostal som také avizo, že to je syn a prišiel som a povedal som, pokiaľ sa predo mnou nevycika, zatiaľ nie. Neverím, že to je chlapec. A moja manželka to vedela a keď mi priniesla ho ukázať, odbalila mi ho a cikal. Taká bolta. Veľmi som sa zamotil, viete, lebo ukázala sa moja neviera. Ukázala sa, že ako ja neverím Pánovi a pritom Pán má dobré myšlienky. A veľmi som sa radoval, to, že Pán Boh nám dá toto 3. dieťatko. A keď Pán Boh videl, ako mám radosť z tých 3 detí, ktoré sme túžili mať, tak ešte 3 mi pridal. A to je, musím vám povedať, že deti, a chcem vás povzbudiť, deti nie sú prekážkou manželstva. Môžem vám povedať, že ak niečo sme krásne a požehnané prežili v rodine, tak to bolo práve vo obecenstve s našimi deťmi, našimi 6 deťmi. Aj dnes máme krásne vzťahy. Môžem vám povedať, že Pán Ježiš zachoval tie vzťahy v tej rodine a my si veľmi vážime aj naše deti. Oni sú väčšinou proste vysokoškoláci, cerky už majú všetko za sebou a syn je už teraz učiteľ na umeleckej škole. A títo ďalší dvaja študujú tu umelecké sklo u vás v Bratislave. Takže sú to požehnaní chlapci. A veľmi som vďačný Pánovi, že život Pánom Ježišom stál za to. Stál to skutočne za to, že to nebol primárne život. Takže trošku z toho nášho rodinného takého života, aby ste trošku tak naliadli, budem sa snažiť, neviem, mal by som skončiť však, kedy asi, aby som... No, aby sme to stihli tých 40-45 minút. Dobre, budem sa snažiť veľmi rýchlo. A teda, aby si trošku mal ten taký pohľad na ten náš rodinný život. No a potom Pán Boh ma povolal do kazateľskej služby. Bolo to veľmi zvláštne, pretože bolo to ešte v čase komunizmu a viete, u mne bolo veľmi známe, že som bojový kresťan a veľmi najviac sa zaujímalo štátnu bezpečnosť v tom čase. Štátna bezpečnosť proste chodila mi v krku a možno, že pre vás je to niečo neznáme, neviete, čo to je, keď potravujú chodí a títo proste páni za vami a ukazujú poznáky a potom zastrašujú všelijakými
vecami. No a ja som sa tak rozhodol, že poviem týmto pánom celú pravdu. Že proste nebudem ich šetriť, ak ma zavrú, a čokoľvek budú robiť, jednoducho, že budem veľmi úprimný, otvorený, čestný pred nimi. A ja som začal tomu, to bola vysoká šarža, tedy štátnej bezpečnosti, prišiel osobne za mnou a urobil na mňa bu, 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 bu. No dobre, tak poviem, tak ja vám niečo poviem o sebe. A on sa tak usmial na mňa. Čo vy mi nepoviete po sebe, pán Barakovci? Ja vás lepšie poznám, ako vy sám seba. Prvýkrát sme sa v živote videli. Ja vás lepšie poznám. Ja mám toľko informácií o vás, že vy sám sa tak nepoznáte, ako ja vás poznám. Čo vy mi nepoviete? Poviem, áno, vy mňa takto poznáte. Poviem, to je výborné. Tak iste viete, že každý deň na kolenách som so svojím pánom, a že sa modlím za ľudí, pretože milujem ľudí, modlím sa za túto krajinu, za túto našu vlast, modlím sa žehnám ľuďom, aj vo vedení všetky, aj za vládu sa modlím, modlím sa za všetky a modlím sa aj za takých ľudí, ako ste vy. Pretože viem, že aj takí ľudia, ako ste vy, potrebujú milosť Pána Ježiša Krista. Ja som to povedal, normálne mu vytriskli z očí slzy, ten človek začal plakať, a bolo málo chýbalo, že ma objíme. Rozumiete, len tá služobnosť nedovolila, že by skočil do krku a objal ma. Tak bol dojatý, tak plakal ten človek. A hovorí, pán Barkovci, skutočne ja vás poznám. A preto tak vás vyberiem to, čo hovoríte. A hovorí, zatiaľ, kým ja budem po funkcii, nič sa vám nemôže stať. Nič sa vám nemôže stať. Ja som nič od neho nežiadal. Jednoducho Božie sľuby prikázali sa z tohto človeka. No a vtedy v tom čase ísť z práce do služby služobníka, to bolo takmer nemožné. To boli nepredstaviteľné veci. Nemal som teológiu, nemal som proste... A jednoducho, ja som sa prihlásil k tomu, že by som chcel do tejto služby a bratia povedali, poriadku dáme, však príde mu odpoveď proste z okresu a tak ďalej, príde odpoveď, že to je nemožné a tak ďalej. A viete, čo prišlo? Súdruha Barkovci ho pustíme k tejto službe. Tak boli všetci v šoku, že tí naši bratia sa zľakli a hovoria, však on nemá teológiu, on nevie, nebude vedieť, čo kázať, on sa do mesiaca vykáže a už bude proste hotový. No lenže vďaka pánu, ja už viac ako 30 rokov kážem Božie slovo, nie len tu na Slovensku, ale na celom svete a jednoducho ten repertoár sa nedá vyčerpať. To je tak bohatá obilnica Božieho slova, že to sa nedá vyčerpať. A vďaka pánu Ježišovi. Takže ešte v čase tvrdého komunizmu proste pravdepodobne ten človek musel napísať na mne také svedectvo, že musel byť šok tí, ktorí to čítali a jednoducho Boh mi potvoril cestu. Nebolo to ľudské. Nebolo v tom žiadne ľudské chcenie, žiadne ľudské, viete, intrigy, žiadne podplácanie alebo nejaké známosti alebo čo. Všetci boli v šoku a najväčšom som bol ja aj s mojou manželkou. A naplnilo sa to, že vlastne pán Boh nás povolal do jeho služby. A tak chodíme. Mám pozvanie do Indii, mám pozvanie do Afriky, do rôznych krajín. Nebudem to všetko menovať. Takisto slúžil som v Kanade, v USA, slúžil som v Austrálii. Proste tam sa povedal, že mám pozvania do celého sveta. A to, aby som ušetril čas, veľmi krátkosti vám chcem povedať o tom, čo som teraz ako takú poslednú veľmi závažnú vec zažil. Bol som navštíviť najťažšiu väznicu v Poľsku. A chodím tam každý rok a zobral som svojho zaťa. Zaťa tak milujem ako svojho syna, takže ani mi nehovorím, že zaťa, ale syn môj.
vždycky s veľkou úctou a láskou som k nemu a hovorím, syn môj, poď, pôjdeme, budeme zvestovať v najťažšej väznici. Musíš si uvedomiť, že tam všetci sú vrahovia a že tam nikto nesedí menej ako tých ľudí. 10 až, od 10 až do života sú tam ľudia a on hovorí, určite to bude pre mňa nádherný zážitok. Prišiel so mnou a viete, všetko nám tam skontrolovali, všetko prekázal som proste ako keď na letisku, ale to ešte oveľa prísnejšie, to kontrolovali. A tak sme sa dostali tam. No a zvestovali sme tým väzňom, tým vrahom, sme zvestovali evanjelium. Bolo 22 mesiace teraz dozadu. A bolo to tak zvláštne, že keď som skončil svoje jednoduché slovo, kázanie, dal som výzvu a spýtal som sa, je tu niekoho, koho ťažia jeho hriechy? A tak cíti, že už bez Pána Ježiša nemôže ďalej žiť. A naraz jeden z tých vrahov, čo tam sedeli, proste vyskočil a hovorí, ja chcem, aby ste sa za mňa mohli. A ja tak som stál zo svojho miesta, išiel som ako k nemu a on medzi tým už padol na svoje kolena, na svoju tvár a plakal. A to bol taký pláč ľútosti a taký, viete, to priam jeho duša revala k Bohu, viete, a tak som sa za neho modlil a aj s tým svojim zaťom sme skladali na neho ruky, zvestovali sme mu, že Pán Ježiš, preto som prel na kríži, aby sňal naše hriechy, aby nám odpustil hriechy a zvestoval som, že Pán Ježiš mu odpúšťa tieto hriechy a že mu dáva ten nový život. A jak som sa tam za neho modlil, už ďalší dvaja tých vrahovia stali zo svojich miest, padli na svoje kolená, plakali tam a proste to bol úplne hlasitý pláč, takže normálne som mal obavy, že prídu tá polícia a to všetko väzenská a že príde na kontrolu tam s obuškami, lebo už sa stála nás taká vec, že či ja tých vrahov tam nedraždím. čo sa tam deje. No a vďaka Pánu za ten kratučký čas, za ten krátky čas, myslím, že to nebolo dohromady viac ako 40 minút, čo sme boli tam s týmito ľuďmi. 8 vrahov, to padali na svoje tvári, všetci do posledného padali na svoje tvári, plakali a vyznávali svoje hriechy a činili pokánie a Pán Ježiš im dával nový život. Takže je to veľmi zvláštne, že aj teraz tam v tej väznici majú tam také bohoslužby a takí vedúci, tých obrátených vrahov je človek, ktorý dostal dvojnásobný trest smrti. Ale pretože ho neobesili ani raz, ani druhýkrát, dali mu milosť na doživotie, že môže tam byť, tak vlastne on sa stará duchovne, tak vlastne to bude jeho záhrada, má sa starať o tých väzňov, ale ďalší a ďalší tí vrahovia tam mu dám odostávajú svoj život Pánu Ježišovi Kristovi. Takže okrem toho, že to robí už veľmi veľa ciest od Francie cez východné, západné, teda severné Nemecko, južné Nemecko, Rumunsko a ďalšie európske krajiny už som mohol tento rok ďaká Pánu Ježišovi zvestovať evanjelium. Aj vás prosím, ak si niekedy spomeniete na mňa, prosím o vaše modlitby, pretože veľmi to potrebujem. Viete, nikto nie je rodina. Všetci sme len na milosti Pána Ježiša Krista. A keď Duch Svätý, viete, ako Marek hovoril o tom, že Duch Svätý tú svoju moc uvoľní, to sú neuveriteľné veci. Viete si predstaviť chlapy ako korba, jak sa hovorí. Viete, ja mám len túto slavu. Oni proste také korby chlapiska a teraz padajú ako zvedené ruky, padajú na svoje kolená,
rozumiete, a plácu nad svojimi hriechami a oddávajú svoje život. To nemôže spôsobiť nič iného, len prítomnosť Ducha Svätého. Takže, ale o túto milosť prosím vás, proste, modlite sa, proste aj za mňa a proste naďalej aj za Pálka, aby tie babičky, ktoré mu predtým zavádzali na ceste, viete, keď s tými autami tak chodila a zase babka na ceste a zase detko. A viete, Pán Boh mu dáva tie babičky a detko tedy, ale on ich nevidel tak, ako ich mal vidieť. Ale keď ich uvidel Kristovými očami, tak už teraz má čas aj pre tie babičky, má pre tých deduškov, venuje sa im. Vidíte to zmenené srdce, ako to Duch Svätý dokáže zmeniť to srdce človeka. No a teraz pôjdeme k tej našej téme. Prepáčte mi, proste chcel som vás povzbudiť aj tými skúsenostiami, ktoré máme. Takže ako máme slúžiť tým otcovským, ako takým materinským srdcom k tým druhým ľuďom? Viete, to otcovské srdce nám dokonale predstavil Pán Ježiš Kristus. On hovorí, to už tu dnes zaznelo, že Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený syn, ktorý je v lone otcovom, on nám to všetko vysvetlil. Teda to zjavenie tej otcovej lásky, toho otcovského záujmu o človeka, nikto nám dokonalejšie nedokáže objaviť ako syn. Syn, ktorý prišiel od neho. To znamená, že mnohí sa mňa pýtali aj v minulosti, Bračanko, koho ty nasleduješ, kto je takým vzorom? Proste brat Honke, alebo ja neviem, brat Derektrinz, alebo ja neviem, ten alebo onen nejaký predstaviteľ náboženský. A ja som povedal, ja mám jediný jeden vzor, a to je Pán Ježiš Kristus. Proste mojím najkrajším a najkrajším vzorom je Pán Ježiš Kristus. A myslím si, že pre nás kresťanov by nemali byť väčšie a také jasnejšie vzory, ako je sám Pán Ježiš Kristus. Lebo ak my sa budeme podobať na neho, ak budeme taký ako on, on sám hovorí, že učetník nie je nad svojho majstra a stačí, keď je učetník taký, ako je jeho majster. A našim majstrom je kto? Pán Ježiš Kristus však. Vďaka Pánu. Takže ja by som vám chcel toto otcovské srdce, toto srdce predstaviť skrze písmo. Prečítam vám a to by som vám tak aplikoval na jednom príbehu z Evanjelia, a to je Evanjelium Lukáša, 7. kapitola, od 11. verša až po 17. Stalo sa, že nasledujúceho dňa išiel do mesta zvaného Nain a išlo s ním mnoho učeníkov, aj veľký zástup. A ako sa priblížili k bráne mesta, na práve niesli von mŕtvého jednorodeného syna jeho matky, ktorá bola vdova. A bol s ňou veľký zástup mesta. A keď ju videl Pán, bol pohnutý ľútosťou nad ňou a povedal jej, neplač. A pristúpi a dotkol sa Már a tí, ktorí niesli mŕtvého, zastáli a Ježiš povedal, mládenče, tebe hovorím vstať. A mŕtvý sa posadil a začal hovoriť a oddal by jeho matke. Tedy pojala bázeň všetkých a oslavovali Boha a hovorili, veľký prorok povstal medzi nami a Boh vraj navštívil svoj ľud. A tá zvesť o ňom sa rozniesla po celom Júdsku a po všetkých okolitých krajinách. Ak dovolíte, budem si musieť trošku oplakovať hlasy. Viete, hovorili sme o tom otcovskom srdci. Je tomu už približne 2000 rokov, keď prvýkrát na brehu Galilejského jazera zaznelo to nádherné pozvanie, poď a nasleduj ma. Odtedy už 2000 rokov znovu a znovu zaznieva toto volanie, poď a nasleduj ma. A Pán Ježiš Kristus takto pozýva k nasledovaniu tých, ktorých povoláva.
Pán Ježiš Kristus hovorí, že ak niekto chce ísť za mnou, musí zaprieť sám seba, zobrať svoj kríž na seba a tak ho nasledovať. Teda to nasledovanie Pána Ježiša Krista, to nie je od narodenia, dnes, ak som dobre rozumel, brat Farár hovoril o tom, že alebo sme spievali v tej piesni, že sme sa narodili proste do takého otrockého stavu, adamovského otrockého stavu. Rozumiete? Teda my sme sa nenarodili ako kresťania, ale my sme sa narodili ako adamovskí otroci. A viete, v čom bola tá to otroctvo adamovské? To bolo v tom sebectve, v tom ľudskom sebectve. Proste človek je veľmi sebecký tvor. A aj opica je taká veľmi sebecká. Neviem, či viete, ako práve si chytajú opice. Proste oni uviajú taký krčák na strom a proste dajú do toho krčaku, dajú mandle, zrelé mandle, a opica je tiež aj veľmi zvedavý tvor, tak ona siahne do toho krčahu, ona tam zasíti tie mandle, viete čo urobí? Chytí za hrst a chce vyťahnuť ruku z toho krčaha, ale už nevie ju, lebo už tu má hrču, už drží tie mandle, viete, to hrdlo ju nepustí. Keby pustila tie mandle, tak ona proste sa vyslobodí, ale ona nedokáže, také je veľké sebestvo tej opici, že ona si to nedokáže tej hlave proste zrovnať, že keby pustila tie mantle, tak je slobodná, nie? A ona tam už skáče, proste dole, a prikrázajú tí, ktorí ju zajímajú, a ešte stále chce zobrať tie mantle, ešte stále zadrží tých mantle a nepustí tie mantle, až kým ju chytia. Vidíte, takto je človek chytený hriechom. Toto je naša stará podstata, tá stará prirodzenosť. To znamená, že to je ten, proste rodíme sa do takého otroctva, do takého adamového otroctva. A preto prišiel Pán Ježiš Kristus, aby nás tohto otroctva zbavil, aby sme my mohli to svoje sebectvo pribiť na kríži, a kde hovorí Pán Ježiš, zober svoj kríž, zapri sám seba, príbi na ten kríž svoje ja, príbi na kríž to svoje sebectvo, lebo ak nepribiješ na kríži to svoje sebectvo, zahynieš. Jednoducho prichádza nepriateľ tvojej duši a on ťa chytí na tom sebectvo. Sú niektorí, ktorí proste niekoho chytí na drogách, niekoho chytí na nejakom sexe, alebo na čokoľvek, alebo môžu to byť hoci inaké žiadosti tela alebo túžby ľudské, môže ho chytiť ten nepriateľ a človek to nevie pustiť. A potom je to, že chytil som ho, len ma nechce pustiť, držím ho, len ma nechce pustiť. Rozumiete? Že držíme sa hriechu, ale hriech nás nechce pustiť. My si myslíme, že my skončíme s hriechom, kedy chceme, ale nakoniec sa staneme otrokmi toho hriechu. Teda tu je, preto prišiel Pán Ježiš a volá nás k tomuto nasledovaniu a hovorí, poďte za mnou a učiním vás, vybávali ľudí. Učiním z vás nie sebeckých ľudí, nie takých ľudí, ktorí pre seba hrabú a pre seba proste myslia na seba a tie sebecké túžby naplňajú, ale učiním vás vybávali ľudí. To znamená, že budete privádzať ľudí do môjho kráľovstva, budete ľudí povolávať k nasledovaniu mňa. A toto už sa vlastne 2000 rokov, nie 2000 rokov, zaznieval ten nádherný hlas, poď a nasleduj ma. A ja verím, že aj dnes zaznie tu v niekoho srdci, že prežije to, že áno, ja chcem celým srdcom chcem nasledovať Pána Ježiša Krista. A tak ide veľký zástup za Pánom Ježišom. A aký je to zástup? No radujúci. Jak sme tu spievali tie piesne, tie vyjadrovali radosť toho, že môžeme nasledovať Pána, že môžeme poznať Pána. Proste ten, kto príjme Pána Ježiša Krista za svojho osobného Pána a Spasiteľa, tak má radosť, je radosný nasledovník Pána Ježiša. Vy ste radosní nasledovníci Pána Ježiša? Amen. Dobre, sláva Bohu. A tak toto má byť. S radosťou nasledujeme Pána. Ale pozrite sa teraz, ten zástup, ktorý išiel za Pánom Ježišom, všetci boli joy, všetci boli radosť. Lenže išiel oproti iný zástup. A viete, aký to bol zástup? Zástup
opomaného, zástup, ktorého nebolo možné potešiť, zvykol si sa dívať ľuďom do tváre. Zmaz záujem o iných ľudí. Alebo chodíš len tými svojimi bolieskami, len s tými svojimi starostami. Tu ma bolí, tam ma bolí. A myslíš si, že Pán Ježiš je taký doktor, jaj bolí, hej, ktorý vždy len tie tvoje bolesti bude. Nemyslela si a nemyslela si na to, že Pán Boh chce tvoje oči otrhnúť od samého seba, od svojich boliestok a aby si sa začal zaujímať aj o iných ľudí. Pozrel si sa niekedy už do tvári iných ľudí, keď ideš, keď sa ponáhľaš do roboty, alebo ideš z roboty, pozrel, čo je v tých tvárach. Je tam radosť Pánova? Alebo je ten smútok? Alebo je tam ten korosot života, beznádejnosť, zúfalstvo, proste nechuť, proste apatia? Viete, keď ty ideš za Pánom Ježišom, to je jasné, že si radosný. To je jasné, že si všetky problémy oddal Pánu. To je jasné, že máš niekoho, kto sa o teba stará. Ale či vieš o tom, že ten človek potrebuje takisto tú radosť? Toto je to ocelské srdce. A teraz pozrite sa, ako nádherne v tomto príklade sme mohli uvidieť. Ide radujúci zástup za Pánom Ježišom a naraz stretávajú tento smutný zástup. A čo si to prvé čítame o tom? Ako na to reaguje Pán Ježiš? A keď Ježiš ju videl, bol pohnutý ľútosťou nad ňou. Teda uvidel tú ženu, tú truchliacu ženu, tú truchliacu rodinu, ten truchliaci zástup a Ježiš bol ľútosťou pohnutý. Viete, to je prvý, to Božie srdce, aby ste pochopili, ono má ľútosť na človeka. Lebo Boh tak miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale má väčší život. A chceš vedieť, ako Boh veľmi miloval človeka, pozri na kríž, pozri na Golgotu, pozri na tie vystreté ruky, pozri na tie dlane, ktoré sú tam pribité. Viete, to nie je prejav nemohúcnosti Ježíša Krista, bezvládnosti a slabosti a nemohúcnosti. Nie, tie vystreté ruky, to je jeho láska. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Teda to je Boží záujem o mňa i o teba. Boh ju uvidel. On uvidel túto ženu. Pán Ježiš uvidel túto utrápenú dušu. A tak uvidel aj Pálka v tom jeho trápu. On sa nedíva na to, no, keď si toľko miliónov premrhal, tak ti treba. Pán Ježiš nejedná s tebou takto, však? Ani ti tie milióny nepripomenú. Absolutne ho nezaujíma. Vieš, čo ho zaujíma? Zaujímalo ho tvoje plačúce srdce. Tvoje plačúca duša. Lebo tak hovorí Pán, videl som tvoje slzy, videl som tvoje trápenie, videl som ťa v hlbinách, počul som krik tvojej duši a preto som prišiel, aby som ťa vyzdvihol, aby som postavil tvoje nohy na skalu, aby som ti dal nový život, aby som ťa očistil, aby som ťa zahodil rúchom spasenia, aby som ťa zapečatil Duchom Svätým ku dňu vykúpenia, aby som ti mohol povedať, môj si ty, moja si. Tak hovorí Pán. Aleluja. Tak ťa miluje Pán. Tak, viete, on keď sa díva na nás, on sa díva veľkou láskou. To je srdce. Srdce. A keď on uvidel ich, viete, čo urobil? On zastal. Viete, zastať a mať čas s ľuďmi, to je veľké požehnanie. Ja nielen kážem Božie slovo. Viete, moja služba je trošku odlišná od iných evangelistov, že ja keď skončím službu, ja mám čas pre ľudí. Mám čas. Ja mám milovanú manželku, viem, že nám je dobre spolu. Viem, mám milé deti, ktoré čakajú na mňa, ktoré ma milujú a ktoré milujem aj ja. Cítim za nich všetkých zodpovednosť.
Ale viete, má čas pre ľudí. Má zastať a má čas. To je veľká vec, to je otcové srdce. To sa naučte. Nie odo mňa, od pána Ježiša, ja som sa zbudne učil. On zastal, on mal čas. On si nepovedal, ja mám tu veľký zástup ľudí, ja sa nemôžem tu s jednotlivcami alebo s takýmito proste nešťastníkmi zaoberať. Nie, on mal čas. Keď Ježiš zastal, celý zástup zastal. A museli sa učiť od neho. A nemohli prešlapovať, no prečo nejedeme? Nie, jednoducho učiť sa od pána Ježiša. Viete, niekedy jednému človeku som mohol venovať aj 5 až 6 hodín. To je nie preto, že som časový milionár. Niektorí ľudia hovoria, bratčanko, kedy si to všetko zvládol? Kedy si to mohol všetko zvládnuť? Stovkami, tisíckami ľudí, celé hodiny si sa modlil, celé hodiny si sa... Viete, ja som tie hodiny nepočítal. Ja cítim, že môj život je naplnený. Niektorí ľudia zomierajú 80, 90 ročne a hovoria, ešte som ani nežil, prečo musím zomrieť? A ja zase sa cítim starý ako matúz, ale... Ja som toľko žil, rozumiete, ja som toľko žil, že už keby mi pán povedal, dnes pod domov, tak by som povedal, no, pane, konečne. Rozumiete? Lebo ten život je naplnený. Naplnený nie preto, že som bral, nie preto, že som hľadal pre seba veci, ale preto, že som dával druhým, že som druhým umohol urobiť šťastný, že druhým som mohol venovať čas. Spomínam si, ako prišla jedna žena, donesli ju z Maďarska, čarodejnica bola a veľmi zlom, zúfalom stave bola. A keď prichádzal vlak, a ja som stál na stanici, na peróne som stál vonku a bol, viete si predstaviť, to plno ľudí, to sa vymieňa, jedni nastupujú, druhí vystupujú, iní čakajú tam, hej. A ja som tam stál a táto čarodejnica otvorila dvere, keď už pristával ten vlak a hovorí tej našej sestre, hovorí, všakže to je ten tvoj kazateľ. A ukázala rovno na mňa. A ona hovorí, prosím ťa, odkiaľ ty môžeš vedieť, však si ho v živote nevidela. A hovorí, lebo keď som pozrela po tých ľuďoch a pozrela som na toho človeka, tak sa ten zlý vo mne zľakol. Mala v sebe to zle, že ten sa veľmi zľakol vo mne. A keď som prišiel k nej, vystúpila von, podal som jej ruku, som jej povedal, ja som nejaký Alexander. A ona hovorí, no ja viem, že ste... Ale tak sa triasla celá, na celom tele sa takto triasla. A hovorím, čo vám je zima? Lebo bolo leto, viete, volúčava, zo mňa potrátilo. A ona sa celá triasla. Vám je zima, že sa tak trasiete? A ona hovorí, vy dobre viete, že mne nie je zima. A hovorím, nebojte sa, Pán Ježiš vás oslobodí. Pán Ježiš vás vyslobodí sa do moci teba. A potom som išiel, zobral som ju k nám a začala rozprávať svoj život. Začala rozprávať jednu hodinu. A vždycky, viete, ako hovorila, tak snažila sa tak pokračovať, aby som jej neskočil do reči. Ja som nechcel skočiť, ja som vedel, že ja ju mám vypočuť. Tak mi rozprávala jednu hodinu. Potom mi rozprávala druhú hodinu. Potom mi rozprávala tretiu hodinu. A ja som len počúval, sedel. A už potom videla, že ja jej nechcem skočiť do toho a hovorila štvrtú hodinu a hovorila 5 hodín svoj život. A potom hovorí, ešte v živote nikto nemal na mňa čas, aby ma vypočul. A ja jej hovorím, a ty vieš, že to všetko je diabolstvo, to, čo si ty mi rozprávala, že to je všetko okultistické, nečisté, diabolské. A ty vieš, že Pán Ježiš ťa chce od toho oslobodiť. A ona hovorí, preto som sem prišiel. A hovorí, a ja ti hovorím, že ešte dnes v noci odtiaľto odídeš oslobodená. Ja som to povedal, vyskočila a začala utekať. Ten zlý, ktorý bol v nej, ten normálne utekal. A tak sa chytila záruny dveri a hovorí, čo sa deje? Ja nechcem utekať, čo to uteká so mnou?
Viete, ako taká schizofrénia sa prejavila, ale ona nemala diagnózu schizofrénie. Jednoducho, ten diabol ju len, aby ušla od ďalej. A hovorí, poď nazad, sadni si, mám ešte čas, budeme sa rozprávať. A potom predala svoj život Pánu Ježišovu. Mene Pána Ježiša Krista bol poslaný ten zlý prečko mne a bola vyslobodená od toho ducha okultistického čarodejského, ktorom ona táto žena bola. Vďaka Pánu Ježišovi. A potom vytiahla z kabelky náčinie, všelijaké tie čarodejnícke náčinia, čo mala. A hovorí, už toto nebudem potrebovať, čo s tým mám robiť. Poď to niekde do smrti. Proste vyšla von a zlikvidovala to. Má čas pre ľudí. A to nie je jeden, to je len jeden prípad, čo som vám povedal. Ale viete, koľko je ľudí, ktorí potrebujú mať čas? Koľko je ľudí, ktorí si potrebujú vyložiť srdce? Chceš mať to otcovské srdce? Chceš sa učiť, aby ty mali čas pre tých ľudí? A nebudeš mať čas, tak ty môžeš zamodliť, proste pomodliť sa s niekým, zamodliť veci. A niektorí služovníci veľmi rýchle si to odbavia, proste pomodlia sa na konci evangelizácií, proste modlia sa a proste ako, viete, víčka, keď sa na kompoty dávajú. Za chvíľu to majú odkompotované. Nie, ľudia potrebujú čas. Aj tvoji blízky potrebujú čas. Tvoja mama potrebuje čas. Tvoj otec potrebuje čas. Tvoje dieťa potrebuje čas. Tvoja sekra, tvoj brat potrebuje čas, tvoja suseda potrebuje čas, z tvojej rodiny, teta potrebujú čas, nikto na nich nemá čas, máš čas ty, máš to srdce. Ja som sa to neučil od ľudí, ja som sa to od Pána Ježiša učil, on mal čas. Zástupy ho tlačili, zástupy prešlapovali, on mal čas pre jednotlivca a on má čas i pre teba, on má srdce aj pre teba. Aleluja. Raduje sa tomu. To je tvoj Pán. To je ten Ježiš Kristus, ktorý zomrel za teba a ktorý ťa takto miluje. Uvidieť tých ľudí. To je prvé, uvidieť. A tam je napísané, a ľútosťou bol hnutý nad ňou. No a toto je základ služby. Viete, ak my nemáme ľútosť, v srdci, ak nedokážeme mať ľútosť tými druhými ľuďmi, nikdy nebudeme môcť byť dobrými služobníkmi Pánovi. Lebo, pozrite sa, ja vám to dokážem z písma. Pán Ježiš nič nerobil bez toho, že by nemal súcit s ľuďmi. Chcela by si byť Božia služobnica? Chcel by si byť Boží služobník? Chcel by si ľuďom slúžiť? Ja neviem, oslobodeniu, uzdraveniu, alebo preto, aby si ho naštartoval nový život na nasledovanie Krista. No prečo by si to chcel robiť? Prečo by si chcela slúžiť takto, Pán? Preto, aby tvoje ja rástlo, aby to adamovské ego v tebe rástlo. Pozrite, aký som ja služobný, pozrite, kto som ja, aký som ja kresťan. No to je obyčný charakter, to je egoistický charakter, aj keby si robil kresťanskú službu. Musíš mať inú motiváciu. A viete, čo je tá iná motivácia? Musíš mať ľútosť. Ty musíš súcitiť s tými ľuďmi. Pán Ježiš nič nerobil, proste žiadnu službu, kde by nebol prejavil súcit. A Ježiš ľútosť odnúti. Viete, to je, ak ťa ľútosť nie nad ľuďmi, nebudeš môcť byť evangelista, nebudeš môcť byť ten, ktorý proste zachraňuje ľudí. Nebudeš môcť byť rybárom ľudí. Nebudeš. Pán Ježiš Kristus, pozrite sa, keď križan k nemu tým malomocný a hovorili, Páne, keby si chcel, mohol by si ma očistiť. A čo hovorí Pán Ježiš? Tam je napísané, a Ježiš ľútosťou vnutý. Ľútosťou vnutý. Viete, on ani neustravoval bez toho, že by nemal ľútosť. On mal súcit s nimi. A Ježiš ľútosťou hnutí hovorí, chcem, buď čistý. A na skutku odišlo od neho malomocenstvo. Rozumiete? Ale my nemáme ten súcit s ľuďmi, nič im nedáme. Budeme kázať seba, budeme kázať svoje náboženstvo, budeme kázať nejakého iného Krista.
Ale nie toho, ktorý súcití s tebou aj so mnou, ktorému záleží na tom, čo prežívali. A potom Pán Ježiš Kristus, tak čítame v Matúšovom evanjeliu, že keď videl ten zástup a videl ich tak, ako ovce nemajúce pastiera, ľúto mu bolo toho zástupu. Pamätáte si, že je to takto napísané? Ľúto mu bolo. A otvoril svoje ústa a začal ich učiť. Ja sa pýtam, prečo učia mnohí kazatelia? Prečo učia mnohí služobníci? Pretože majú ľútosť, že majú súcit s tými svojimi veriacimi, alebo preto, aby vyťahovali svoje ja. Rozumiete, Ježiš Kristus nevyťahoval svoje ja. On keď videl tých ľudí a videl ich ako ovce nemajúce pastiera, ľúto mu bolo toho zástupu a začal ich vyučovať. A potom, viete, už mám veľa skúseností, Pán Ježiš, a prišiel k hrobu Lazarovom. A tam mohol povedať, chodte, čo tu nariekate, čo tu smoklíte, chodte se s tým, a tu zavaziate. Hej, mohol tak povedať, tak to sa zachoval Pán Ježiš? Nie. Keď videl tých Židov, ako tam plačú, zachvel sa jeho duch. A potom, keď prišiel bližšie k hrobu a videl tých blízkych, ako tam plačú, zaplakal aj Ježiš. Brat môj, sestra moja, to je základ služby, základ toho otcovského srdca. Ak chceš získať to otcovské srdce, o ktorom máme dnes hovoriť, ty musíš vedieť plakať. A ho tak nás učí písmo, plačte s plačúcimi a radujte sa s radujúcimi. Vieš sa radovať, vieš plakať s plačúcimi a radovať sa s radujúcimi. Vieš, proste my sa to musíme učiť. Ak to nevieme, my preto sme učeníci Pána Ježiša, lebo my sa to chceme od Neho. No prečo chceme? Učiť sa chceme. My sme učeníci, my nie sme majstri. Je tu medzi vami niekto majster? Ja sa rýchlo schovám, ale nemám ani nie. My sme všetci učeníci, my sa všetci učíme od Pána Ježiša. To znamená, že ak chceš skutočne dobre slúžiť ľuďom, ty musíš ich milovať, ty musíš ich mať s nimi súcit, ty musíš mať to srdce, ktoré proste tlčie pre tých ľudí. Celé naše kresťanstvo je na dvoch pilieroch. Viete, ktoré sú to? Milovať budeš Pána Boha svojho z celej svojej sily, z celej svojej mysli, z celého svojho srdca a svojho blížneho ako seba samého. To znamená, že ty potrebuješ mať ten cit k Bohu a cit k svojim blížnym. Ako môžeš mať cit k ľuďom, ktorých vidíš a nemáš vzťah k Bohu? Tak to všetko začína. Ty potrebuješ mať vzťah k Bohu. Ty musíš najprv otvoriť svoje srdce. Ty najprv musíš povedať, Pane, odpusť mi, že som žil taký suchý život, taký sebecký. Dal som si len takú náboženskú, nejakú masku, alebo dal som si nejaké rúško náboženské. Ale tam v srdci, tam som bol prázdny. O, Pane, otváram ti svoje srdce. Príď, Pane Ježišu, do mojho srdca a naplň moje srdce, aby som ťa miloval. Tam to všetko začína. A keď ti Pán Ježiš naplní to tvoje srdce to svojou prítomnosťou a budeš milovať celého srdca svojho Pána, tak naraz dokážeš milovať aj svojich blížnych, dokonca aj svojich nepriateľov. Nemáme čas, mohol by som vám rozprávať, ako svojho nepriateľa som mohol za krátky čas pobiať. Ten, ktorý mi držal pištoľ namierený na mňa. Mal som iného človeka, ktorý mal veľký nôž a išiel ma zabiť. A ten človek bol premožený Božou láskou. Ja som nič, ani som sa ho nedotkol. A za krátky čas kráčal pri mne na kolena a oddal svoj život Pánu. Takisto aj ten človek, ktorý prišiel ako mafián a namieril na mňa pištoľ. Za krátky čas moja manželka je toho svedkom. On tam kľačal na tom istom mieste, kde mieril na mňa pištolou, tak na tom istom mieste kľačal a oddával svoj život Kristu. Aleluja. Viete prečo?
Lebo on zažil otcovské srdce. On zažil tú lásku Božiu. A tento svet nie je zvedavý na pekné reči. Pozrite sa, ja tu rozprávam, možno, že sa vám to zdá táto reč, ako keď Slavik po krevách skáže hore dole. Proste, ale to nie je nejaká učesaná teológia, ale je to niečo živé, niečo... A ty potrebuješ mať to živé vo svojom srdci. To tvoje okolie potrebuje tú lásku, to tvoje okolie potrebuje ten záujem. To otcovské srdce vidie svojho srdce, svojho života. Ľútosťou bol vnutý nad ňom a povedal jej, neplač. Viete, musíme mať, keď už máme ľútosť nad ľuďmi, keď máme pre nich, keď ich uvidíme, potom máme pre nich čas. A potom, keď sme ľútosťou vnutí, tak musíme mať aj slovo povzbudenia. A Pán Ježiš je vôbec sa nekázal, ani nie také dlhé kázanie, ako ja vám ukážem. On jedným slovom, ale tá žena vedela, že to je tak hlboké, tak nebeské, tak Božie, že nebolo ju treba presviečať. On mal slovo potešenia, máš slovo potešenia aj ty pre svojich blízkych. Vieš potešiť toho, ktorý je smutný? Prišli do kostola dvaja bratia a sa sedeli jeden vedľa druhého a jeden bol smutnejší ako ten druhý a hovorí, a čo ti je? A hovorí, do rána mi zdochla krmená hus, hovorí ten jeden brat. A hovorí, poteším ťa, mne do rána zdochla krmená svinia. Rozumiete? Niekedy sa ľudia potešujú takýmto spôsobom. Niekto to poteší, že mne viacej, väčšia, ja mám väčšiu stratu ako on. No ale toto nie je potešenie. My sa nebudeme tešiť tým, prečo vás zaviaza ruku? No zlomila som si palec. To ja mám zlomenú nohu. No tak poteš sa, že ja mám zlomenú nohu. My sa nie takto tešíme. My máme to slovo, viete, od Boha. To slovo potešenia. A viete, ktoré je to slovo potešenia? Ktoré aj mňa potešilo. Je slovo, ktoré teba teší. Keď si čítaš Božie slovo, keď si čítaš Evanjelia, je tam nejaké slovo, ktoré potešilo tvoje srdce? Rýchlo choď a poteš niekoho s tým slovom. Rozumieš? Lebo len s tým, čo teba potešilo, môžeš potešiť druhý. Lebo ak budeš niečím iným tešiť, čo nie je pravda v tvojom živote, jednoducho bude to pretvárka, bude to len strojen. Ale ty musíš tým, čo teba potešilo. A Pán Ježiš Kristus hovorí, nepláč. Nepláč. Je tu niekto, kto je upoleného srdca. Je tu niekto, kto je utrápenej duše. A tebe hovorí Pán Ježiš, nepláč. Nebuď utrápená. Nebuď utrápený, bratvo. Aké to nádherné, ako som vďačný za to svedectvo, čo milý brat hovoril, ako Pán Boh žehná tu jeho manželku, ako vypočul. A ja ti môžem povedať, že keby dnes tie deti, po ktorých lekári povedali, že sa nikdy nemôžu narodiť, keby sa dnes tu postavil, len za ktoré som sa z Božej milosti mohol modliť, do tejto miestnosti by sa tie deti nezmestili. A to je to. Boh je dobrý. Potešujem vás, bratia, sestry, drahí priatelia, Pán Ježiš je dobrý. Nemám čas na to, aby som vám to sú nádherné skúsenosti, neuveriteľné skúsenosti, kde sa narodili detičky, o ktorých lekári povedali, neexistuje, nie je na to spôsob. A tie deti prišli na svet. Ďakujem Pánu. Teda mať slovo potešenia. Prečo ja vás potešujem? Viete, koľkokrát som ja bol potešený? Ja to nie preto tu Pán len hovorím, že no je to tu, no tak to ma povedať o tom. Že mňa Pán veľakrát potešil. Ja keď som bol zúfalý, ja keď som bol bez nádejnosti, ja keď som bol uplakaný, utrápený, ku mne prišiel Ježiš a povedal, neplač, Alexander. A viete, čo to bolo? To bolo to najnádejnejšie potešenie, čo som v živote bol. To je prežiť. To človek nevie tak dokonale, ako keď Duch Svätý vie, príde a poteší. A ty môžeš pod vedením Ducha Svätého, tedy keď máš ten súcit, keď máš ten čas, keď máš to srdce, zase opakujem tie veci, aby si to zafixovala do svojho, uvidieť tých ľudí.
máš to slovo potešenia. To slovo, čo teba tešilo. Pán Ježiš hovorí, tou láskou, ktorou mňa miloval Otec, aj ja vás milujem. Aj ty, tým potešením, ktorý Pán teba potešil, aj ty môžeš iných tešiť. To je aj moja služba. Nič viac. Pozrite, nič nové vám nehovorím. Len to, čo tu je napísané. A potom pristúpil a dotknul sa Mara. Hej, to nie je také jednoduché. Niekto proste mŕtvy leží na tom, dotknul sa toho. Proste niektorí majú strach, dotknul sa Mara. Poviem vám taký príbeh, dúfam, že nevyberne z času. Išiel ten stopár a proste preto, že už sa blížila búrka, tak si povedal, že no musím si rýchlo niečo stopnúť, aj keď to bude nákladák, tak stopnem si nákladák, hoci len aby som nezmohol. No, zaspal nákladák, ale hovorí ten pán, pozrite sa, my sme tu plno, ak sa nebojíte, choďte hore na korku, viete, čo je proste na tú plošinu. A tam boli trúhle, viete, to, čo mŕtvy kladlo. Ale boli to nové, boli, nebojte sa, to je nové, to je proste, to ešte nikto neležal. No a potom už začalo tu kvapkať. A keď je to nové, tak čo, vyskúšam to. Ľahol si do jednej trúhly, tento stopár, viete, ľahol si do tej trúhly a proste už počul, ako to chlopká, tam a tak spokojne, aj zdriemol. No a išiel ten nákladiak ďalej, išiel, viete to, degalo, išiel ďalej a on jeho to tam ukolil, sval, zaspal. A naraz vidí takú bandu huslistov aj s basistom, aj cymbalinistom, proste ako stoja pri a stávajú, že hovorí, tu nemáme miesto, hovorí ten pán, ale na korbe už tam jedného máme. Ale oni nevedeli, že ten sa skrýl do trúly, viete. Tak títo vyšli hore, viete, oni sa ostýchali, oni proste sú takí poverčivý národ, tak sa ostýchali a trúly a tak sa, viete, tak sedeli tam na tej korbe a pršalo už, no nechceli viacej zloknúť, unikali tomu dažďu. A tento sa tam zobudil v tej trúli, viete, a hovorí, prší ešte, tak si... Vysunul si tomu, v tej trúli. No, keď ty toto uvidel, aj s basom, aj s violončelom, aj so všetkým, poskákali počas jazdy, poskákali bol. Báli sa to... Viete, proste, samozrejme ten nevedel, že čo spôsobil, no, ale proste stalo sa, čo sa stalo, to sa už nenaučil. Takto sú ľudia, niektorí sa boja dotknúť problém. Boja by, proste nie, že to na mňa preskočí, nie, že viete, ale dokonalá láska, ona vyháňa strach. Viete, tak je napísané písme, že keď budeš milovať, keď budeš mať dokonalú lásku, ty sa nebudeš báť ničoho. Ja som mal jedného kolegu a mal som problémy a on bol taký veľký katolík a vtedy som proste jednoducho nevedel, kam skonopí, lebo určité okultné veci ma napávali v tom čase a tento môj priateľ hovorí, Aleksandr, prečo si taký smutný? Bolo to pred mnohými rokmi ešte. A hovorím, vieš čo, mám taký problém a proste mám susedov, ktorí okultne robia mi všelijaké problémy a tak ďalej. A on sa na mňa usmial a tak sa volal ten človek, že Karol. A usmial sa, hovorí, Šanko, na toho človeka, ktorý má lásku v srdci, nič nepôsobí, nič zlé nepôsobí. Vtedy, viete, také svetlo mi tento človek dal. A ja som začal o tom uvažovať a hovorím, no v mojom srdci, čím viacej pôsobia tie zlé veci od tých susedov, tak tým viac hnieva. Taká, viete, taký najrašie by som vytila, tak krútim trošku s vecami.
A proste, a on hovorí, nie, ty musíš mať lásku. Ty, čím bude sa tebe stupňovať, nie, ten okultizmus, tie diabolské veci, tým viac budú na tebe pôsobiť. Ty musíš milovať toho človeka. Ale Bože, aký múdry tento človek, tento môj kolega. Viete, a skutočne, začal som premáhať vo svojom srdci, začal som sa modliť za tým. A to všetko. Ja, mňa Pán Ježiš oslobodil od toho, viete, a to zlo, čo oni na mňa posielali, to ich začalo prenasledovať a no, zle to dopadlo. Ale vďaka Pánu, že nás Pán Ježiš pochránil. Teda, ak ty budeš mať lásku vo svojom srdci, ja len za to ti hovorím toto svedectvo, ty sa nemusíš bať ničo. Ty sa nemusíš bať ničo. A ja sa ťa pýtam, máš lásku v srdci? Vieš milovať ľudí? Vieš milovať Boha? Dokonalý si v láske? Tak sa nebojíš. Nemáš sa čo obáť na tomto svete. Niektorí mi hovoria, bratče, ako ty sa nebojíš, chodíš po svete, všelijakí ľudia. Hovorím, ja tých ľudí milujem. Ja tých ľudí milujem. Prišiel človek a zadržal na mňa pištol. Rozumiete, že bojíš sa ma, Alexander. A na, proste, moja manželka práve vyšla von a uvidela ho tam. A ona nešla volať políciu, ale išla sa mohu. Išla prosiť Pána, aby sa Boh poslal. A hovorím, nebojím sa ťa. On zahrešil, zakľal, špinalo, veľmi hnusne. A hovorím, prečo sa ma nebojíš? Ty vieš, že sa ma všetci trasú. Ty vieš, kto som ja. A hovorím, ja viem, kto si. Ja viem, kto si, viete, oblečený v tom mafiánskom, koženom tom, to, topánky mal takto vykrútené, ako stredovekú. Áno, prostredný šatov je jednoducho celý čiernom. A ja som vedel, celé mesto sa od toho, to bol človek mafián, celé mesto sa od neho bálo. A bojíš sa ma, Alexander? Bojím sa ťa. Prečo sa ma nebojíš? Zaklel, zahrešil. Hovorím, vieš, prečo sa ťa nebojím? Lebo ťa mám rád. A on hovorí, no práve preto som mal za tebou prišiel. Dožal tú píškol a takto si ju píkol. Práve som preto za tebou prišiel. Hovorí, vieš, každý čaká moju smrť, hovorí tento mafián. Každý čaká, kedy už ja budem končiť. Ale hovorí, no teraz im to už vychádza. Lebo mám ísť na stretnutie s mafiou a hovorí, a chcem im povedať, že s nimi končím a viem, že čo budem odpovedať. Že kto skôr vyťahne pištol, tento prežije. A hovorí, takto hovorí Duch Svätý, choď na to stretnutie, ale nevyťahuj pištol. Ani nemusíš ju zo sebou zobrať, ani ju zo sebou nezobrať. A hovorím, rozlúč sa s tou mafiou a rozťahni takto ruky pred nimi a odos sa a odpochoduješ pred ich tvárov a odídeš. A pravda, oni to do mňa potom napália. A hovorím, nerozumieš. Takto hovorí Pán Ježiš, že nebude streľba. Neboj sa. A keď to videl, začal plakať tento človek. Chytil ma takto, objal ma a plakal, až som mal mokré, normálne som mal mokré plecia od plaču tohto mafiána. A viete, až tak plakal, že ho to triaslo. A jak viete, ja nemám malý kúpček. A cítil som tú pištol, ako mi to pištol. Ako mi tú hladku, proste ako mi hladka kúpol tá pištol. Je to dobrý pocit, ináč môžete si to odskúšať. A potom, ako plakal, tak ma chytil tak za ramena, zaškrípal zubami, odsotil ma a hovorí, tak to robím. Ja viem, že si Boží sluha a ja naplním to slovo, čo si povedal. A odišiel ťažkým krokom, viete, ako keď nikdy nezabudnem tie kroky toho človeka, ako keď niekto ide na popravisko, tak išiel ťažkými krokami odo mňa. A som mu povedal, zapamätaj si, čo som ti povedal, strieľať sa nebude. A hovorím, rozruč sa s nimi a prídi sem nazad a tu známe vďaku Bohu. O hodinu sa tento človek vrátil, bolo vidieť pavučiny mal v oblasoch nejaké vápno staré, nejaký taký pivniciek sa museli stretnúť, viete, to bolo na ňom vidieť. A hovorí, Alexander,
sú tu živí, začal sa tak šnípať. To není možné, hovorí, toto sa nedieje, to mafia, keď sa niekto rozruší, odpoveď je streľba, a ja som tu, hovorím, ja som tu. Ako si pomohol Peťi? A hovorím, a ty si, ako, prečo prišiel ku mne? Nie preto, že si vedel, že som Boží sluha. A hovorím, preto. A hovorím, a teraz ideme dole na kolená a vstáme chválu Bohu. Prvý, ešte ma predišiel, prvý si kľakol na kolená, tam na tom mieste, kde mieril na mňa pištol, tam kľašal na svojich kolenách a ten deň tam odovzdal svoj život Pánu Ježišovi. Sláva Pánu. Je to nádherné. Neboj sa. Dokonalá láska vyháňa strach. Mohol by som vám rozprávať iné príbehy, keď som mal nôž na chrbte a podobné veci. A tí ľudia všetci, ktorí ma napadli, za krátky čas oslavovali Boha, lebo boli vyslobodení z moci temna. To je nádherné. Dotknúť sa problém, nebáť sa. A potom slovo autority. Hovorí, mládenče, tebe hovorí, stáť, hovorí Pán Ježiš. Viete, to prvé uvidieť tých ľudí. To druhé, mať čas pre tých ľudí. To tretie, mať ľútosť nad tými ľudí. To štvrté, proste mať slovo potešenie pre tých ľudí. To piaté, nebáť sa dotknúť problému. A to šieste, jednoducho, mať slovo autority. Toto je to otcovské srdce, ktoré nám Pán Ježiš Kristus predstavil. Ty musíš mať slovo autority. A tvoja sestra príde za tebou a hovorí, ja sa neviem od toho oslobodiť, mohla by si sa so mnou modliť, tak ty chytíš jej ruku a budeš sa s ňou modliť a budeš hovoriť, Pane Ježišu, ty si preto prišiel, aby si zničil diela diablové a ty vidíš, že tá moja sestra je poviazaná. O Pane Ježišu, a ona chce byť oslobodená a ja ti ďakujem, že ty si za ňu zaplatil, nie zlatom ani nie striebrom, ale si zaplatil svojim životom a ja teraz v tejto chvíli vyhlasujem jej slobodu, autorite tvojho mena Ježiš, sestra moja, buď slobodná. To je slovo autority. Majte odvahu sa modliť jeden za druhého. Ak niekto má trápenie, vyhláste mu slobodu od jeho trápenia. To robil Pán Ježiš. Alebo si myslíte, že nie? Pozrite sa. Máš svoj katolický preklad? Máte, no zober. Budeš čítať svoje knižky. Lukášovo evangelium, 4. kapitola, 18. verš. To je veľmi zaujímavé. Čo tam je? 4. kapitola Lukáša, 18. verš. Všimnite si o tom vyhlasovaní, o tom proste to slovo autority, ako Pán Ježiš Kristus nám to slovo predstavil. A chcete okuliare odpovieť? Duch Pánov spočíva na mne, áno, lebo ma zasvetil pomazaním, aby som doniesol dobrú zvesť chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení. Oznámiť? Všimnite si, oznámiť. Ďalej. A slepým, že sa im vracia zrak. Ale to oznámiť. Ďalej. Utláčaných prepustiť na slobodu. Ale to oznámiť. Ďalej. 19. A ohlásiť pádlo milosti výrok. A ohlásiť. Pozrite sa, všetko Pán Ježiš Kristus ohlasoval. Ohlasoval slepému otvorenie oči, ohlasoval malomocným ku čistý, ohlásil zajatým slobodu, ohlásil rozpáno milosti, všetko ohlásoval. To je nádherné. Vidíte, toto si musíme uvedomiť, moji drahí, to je to slovo autority. Ty a tvoj brat, alebo tvoja sestra je v trápení, ohlásil, že Pán Ježiš za teba zomrel a vyhlasil ti, že teraz ťa on oslobozuje. On ťa teraz očisťuje. Trápi ťa tvoje hriech, gňaví ťa, nevieš kvôli nemu spať. Ohlasujem ti, že ti Pán Ježiš odpúšťa tvoje hriechy. Amen? Amen. To je tak jednoduché. A predsa tak dôležité. To je to slovo autority. Mládenče, tebe hovorím, staň! A čo urobím ten? Stav.
stalo? Ako ináč? Ako ináč? Nádherné veci by som vám mohol rozprávať. Nikdy ja som nič neurobil. Všetko robil Pán Ježiš. Ja som len ohlasoval. Ohlasoval som evanjelium, stovky ľudí boli zachránení. Ohlasoval som oslobodenie, stovky ľudí bolo oslobodení. Ohlasoval som chudobným, že Pán Ježiš ich obohacuje svojou prítomnosťou. Stovky ľudí boli obohatení. Ja som nič nerobil, ja som ohlasoval. A to je to slovo autority. My nie tak hovoríme ako tí, ktorí nemáme právo. Lebo tak je napísané, že máme, dostali sme právo Božích detí. A viete, to je napísané, a s tým už končím, že Pán Ježiš prišiel do svojho vlastného, prišiel medzi Židov. A jeho vlastný ho neprijali. Ale všetci tí, ktorí ho prijali, dostali právo a moc. Teda my, ktorí sme prijali Pána Ježiša do svojho srdca, my máme právo, my máme tú autoritu. Pane, my sme pokračovateľmi toho Pána Ježiša na tejto zemi. Veríš tomu, že je to tak? A keď ty použiješ to slovo autority, veľké si sa nie. Jeden človek v Nemecu 40 rokov bol ťažko nemocný. 40 rokov viede v Nemecku len tak neberú rentu, jak sa hovorí, za nič. Ťažko neho, 2 až 3 krát denne ho to rázalo po zemi. A jeho matka mi zdelila jej trápenie a ja som povedal, prijal by ma ten tvoj syn, keby som ho išiel navštíviť. A ona hovorí, Račanko, ty by si mal pre neho čas, ty by si mal pre neho srdce, však všetci od neho utekajú, to je psychicky ťažko nemocný človek, to on je normálne na strach, keď ľudia ho vidia. Myslel som, že som tak autorite kázal, že začali spievať steny. A ty si mal pre toho človeka srdce. A hovorím, áno, pôjde. A hovorím, on je strašne úbohom stále. Keď ho uvidíš, sa ho zrátieš. A skutočne vypadal ako dárny. Je ten zarastený, zanedbaný, katastrofálny stave tento človek. A potom som sa modlil za to, čo mu mám povedať. A Pán Ježiš mi ukázal, čo mu mám povedať. A ja som išiel a tomu človeku som zvestoval evanjelium. Zvestoval som Pána Ježiša. A som mu povedal tie najdôležitejšie veci, čo mi Pán povedal. A pýtal som sa ho, prijímaš tieto veci? On povedal, prijímam. A potom som ho pomazal olejom a modlil som sa za neho. A vyhnal som toho démona strachu z neho, lebo to posadnutý strachom. Vyhnal som von, vyhlásil som mu slobodu, ohlásil som mu, že si slobodný, že preč ten zlý. A on tomu uveril a začal sa radovať. Prijal Pána Ježiša do svojho srdca, a po 40 rokov ťažkej nemoci, dnes je tomu už 3 roky, tu je moja manželka, môže vám to potvrdiť, ani jeden jediný základ nemá a je zdravý. Ja som nikoho neuzdravil. Pán Ježiš ho uzdravil. To je slovo autority, za to vám hovorím príklad zo svojho života, že ak vy smiete, ja nehovorím, že hneď veľké veci, povedz svojej sestre, Pán Ježiš ťa oslobodí, už sa netrá, už si slobodná. No, ja vidieš, že som slobodná. No, Pán Ježiš mi povedal, že si slobodná, tak si slobodná. Ak nechceš, nemusíš. No, chcem. A sa raduj. Vidíte, a viera? Viera je to, čo to sú ruky. Vierou môžeme prijať tieto veci. Dobre? Teda to je to otcovské srdce. Stačí, ak budete taký, ako váš Pán. Stačí, ak budete mať také srdce, ako Pán Ježiš Kristus. A budete vidieť veľké veci. A ja vám zvestujem a ženám vám mene Pána Ježiša. Milujem vás, preto som aj prišiel sem. Nič nové som vám nedoniesol. Tie staré zvesky vám zvestujem. Povzbudzujem vás, aby ste sa pre toto otcovské srdce otvorili. Prečítajte si to. To je tak jednoduché.
čítali sme to z Lukášovho evanjelia zo 7. kapitoly. Ten príbeh na inskej doby. Prečítajte si ho doma a nájdite tam. Tam je to skryté, tam je to zašifrované, ale náš Boh je skrývajúci sa Boh. My musíme ho hľadať. Hľadajte a nájdete. Chlopte a otvorí sa vám. A keď budete celým srdcom hľadať a celým srdcom budete klopať, dá sa vám Pán nájsť. Budete môcť byť veľmi užitoční aj v tomto vašom spoločenstve. A musím vám povedať, nie, nebudete sa mestiť do týchto priestorov. Nebudete sa prieť. Budete musieť oveľa väčšie miestnosti si proste hľadať, pretože nebudete sa, lebo tí ľudia, ktorí budete slúžiť, oni prídu, ten zástup sa zväčší. Predstavte si, že tento zástup, keď ten videli, tí boli niektorí takí zabudení, že si povedali, ja som sa vybral na cintorí, tak idem na cintorí. Možno, že spoli, ale ja si myslím, že všetci sa radovali. Radovali sa. A viete, čo sa stalo? Ten veľký zástup, ktorý išiel smutný oproti, zväčšil ten zástup, ktorý išiel za Pánom Ježišom. A takto išli do toho mesta na im. Veľký zástup radujúci, lebo zažili Pána Ježiša jeho moc. Buďte požehnaní. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Z celého srdca ti ďakujem za tieto drahé srdiečka, Pani Ježiša. Za to tak drahé, lebo si za ne draho platil. A to nie zlatom, ani striebrom, ani drahými kameňmi, ale si platil svojim životom. A tvoja krv tam tiekla na Golgotskom kríži. O, prosím ťa, aby si sa dotkol každého jednoho srdca. O, Pane, každé to srdce, ktoré je utrápené, ubolené dnes. Prosím ťa, poteč. O, pokorne prosím, Pane Ježišu, aby si dal do srdca túžbu dávať čas pre ľudí, ktorí majú potrebu. Mať srdce pre ľudí. O, pokorne prosím, daj nám tú milosť, aby sme sa nebali dotknúť problémov. O, daj nám tú milosť, Pane, aby sme mali to slovo potešenia, aby sme mali to slovo autority, aby sme mali to tvoje srdce, aby sme mali tvoje oči, aby sme mali tvoje ruky, aby sme mali tvoj charakter. O, dotkni sa nás, Pane, a premeň nás, a aby sme sa podobali tebe, aby sme ten stratený obraz, čo sme stratili v raji, aby sme získali v tebe, aby sme sa všetci podobali na teba, Pane Ježišu Kriste. A teraz, keď máme sklonené svoje hlavy, tak prežívaš vo svojom srdci, že túžiš povolať Pána Ježiša do svojho srdca a chceš povedať, Pane, buď mojim pánom, buď mojim kráľom, chcem mať to tvoje srdce, chcem mať to, ten tvoj charakter. Ak je tu niekto taký, zodví mi svoju hlavu. Budem sa za teba modliť, buď požehnaný. Aj ty buď požehnaný. Sláva Pánu. Aj ty buď požehnaný, aj vy. Ďakujem Pánu, sláva ti. Sláva ti, Pane Ježišu, za tieto drahé srdcia. Ďakujem ti za to, Pane, že tvoje slovo neostáva prázdne, ale ty to slovo, čo posíláš, ono prináša úžitok a ty tieto srdiečka naplňaš svojou milosťou. Bratia moji, sestry moji, drahí moji priatelia, Pán Ježiš vstupuje do vášho života ako Pán a kráľ. A tak hovorí Pán Ježiš, neboj sa, držím ťa za ruku a vediem ťa cestou, ktorou máš ísť. Neboj sa, idem pred tebou ako tvoj vodca, ale idem aj za tebou ako zadná stráž. Neobzeraj sa v strachu, nebuď ako Lotová žena, lebo ja ťa vediem a moja cesta je bezpečná a istá a moja cesta vedie do večného života. Ďakujem ti, Pane Ježišu, ďakujem ti, že požehnávaš tieto srdcia, upevňuješ ich, plníš ich Svätým Duchom a ďakujem ti, že aj po tomto zhromaždení budú môcť odísť radosný a šťastný v tom tvojom drahom mene. Amen. Amen. Amen.